čo mám na to povedať, ale Prešov mám rád, preto som tu prišiel. Celkom sa mi páčia tie rýchlostky. Ale ja mám radšej také rozbité rýchlostky a také, toto, čo bolo niekedy rally, hej. Ale dneska je už svet inde. Voda ma prekvapila, nepotešila. Troška Dominik tam šaškoval. Naskval, nie že naskval, ale zdržiaval to, lebo auto pre ním malo poruchu. Sme štartovali až po 2 minútach, hej. Tak neviem, neviem. Ale nemám rád vodu na slíkoch, hej. Stratili sme tam 8 sekúnd. Mitsubishi Lancer a z neho vystupuje dvojica Marek Pazderák a Milan Timko. Dvojica, ktorá si z prešovských tratí po dnešku... No, posledné 3 rýchlostky sa nám celkom dobre išli. Som si to začal už aj užívať. Neviem, či som ráno zaspal, alebo čo, ale mám taký problém, že stále ráno zaspím. A potom sa rozbehnem. Mne ten showdown, alebo čo také chyba. Budeme musieť asi jazdiť tie showdowny a možno, že potom to dáme lepšie. Ich súčet dosiahnutých časov v jednotlivých rýchlostných skúškach ich zaradil na 10. miesto.